Pekne, poď. Ešte! Pauli! Je! Kokos. To je ako chytil. No, výstrel! Je! Áno, dobre, dobre! Poďme, Trenčín! Ale vidíte, on zase to pýtal, nie? Že čo to znamená? Výborne, Domčo, poď ešte, poď, napadaj, pokazí. No! Bohatstvo. Ja som vedel ešte o Romanovi. Poď! Gol. No! Je! Poďme! Ja som nebol. Ja viem, že... Ale na Messenger ste si nepísali, že idete do Trnavy. Ja som len na Messenger čítal, čo ste si písali. Ja som už vedel, že tam niekto je. Na budúce budem vedieť, lebo my sme sa späť... Pokazí. Poď! Roman nám dal... Vítaj si ju! Bohatstvo. Z prvej! Do stredu brány. Ale z prvej, keby to kopol, to nemá šanci. Dojde. Dobre, chalani, výborne. Pekná lopta, Domčo. Marek už mohol dať 2 góly. Ježiši Kriste, nie silovo, chalani. Už tretia, už mohol dať tretia. Ešte len 3 minúty hrajú. Najvyššie. Tam točo. Aj to vstupuje? Rozvážne to zahadzuje. Hej, napíšem ti potom, ale ti dáme. Dobre, čau. Áno. Nemajú druhú loptu. Tam si jej negrabila. Že poď si to pozrieť, že pyžamo to bereme na budú. Má som chlapky a pyžamo inak. Prečo je Frank za to? Ona predala by na bojích dieloch. Mala tam menší a bola väčší. Polovičku vlastne. Dobre, kľudný. Poďme na nich, trhaj. Pekne. Offside. To by nebol pískal. No, čo bol offside? Krasta. Čistý, 2 metre. Ja on zabudol, že má pískané offside. Poď. Go tam! Hraj! Pekná lopta, poď. Ej, škoda. Ešte gol! Super. Oni tam, neviem, tiež majú nejakú, oni vlastne zabezpečia práci, do 18 a potom áno? Daj predu! Dopredu hraj! To je ono už. Dobre, Adam, dobre.
Faul. Hej! Hej! Ale však je on normálny? Tak ale nebol to faul? Nebudem pískať. Kto tam stojí? Vyskúšaj ho. Kopnila jeho, nech sa zobudzí. Hej, škoda. Bravo, bravo, chlapi. Nemáte do brány! Má byť lepšie! Oj, Domčo. Pýtaj si ju! Pekne, poď. Ťahaj! Poď, poď. Škoda. Fauli. Čuvaj, ty svieti na hlavu? Henta píska, srandy, faul, by to nepíska. Však hento je Magor. Chalani, dajte gól aspoň tam na druhú. Pýtaj si ju, hraj! Dobrá lopta. Ťahaj. Poď, no do lopty. Miško, nie padnúť. Alex, nájdi... Kapi, nájdi si roh a tam to traf. Nie, lebo oni to stále robia cez palec. Nájdi si roh, majú vodu silnú strelu. Medzi nikým niekto trafí. Nájdi si roh, Dobre dával, dobre dával. Daj mu to už. Druhá strana. Hej, nechytí. Vystrote to. Aj to nevyleč. Výborné! Miško, to je pomalé. Dobre, Dominik. Pýtaj si už! Faul. No, prvý. Poď, Alex, poď. Igor je tam. Dobré, Alex, výborné. Do brány! Nevadí, Alex, poďte, už bránime chalani hráčov, Alex. Kapi hráčov. Brankár. Poď ty si. Čo ty otrava? Pýtaj si ju. Odlob to. Dobre, David. Dobrá, Miško. Málo jedno. Poď, Niky, poď. Poď, poď. Miško, musí si to nahrať. Daj mu to už. Ťahaj! Poď, Mišo! Je tam! Ja! No tu aj. Paťo, nedošla. Nevadí, káni! Poďme, hlavy hore!
Dajme gól. Ešte jeden na ihrisku. Ej. Ešte jeden na ihrisku. Vítaj si už! Statuaj! Pauli! Pauli! Nebol faul! Kokos, jak mu ide po nohách, dívaj sa. Konečne! Kokos, jak mu išla dres roztrhnutá baba, či čo to je chalán. Ale on strašne s rukami robí. Ale však díva sa na to, ten Magor. Strašne ťahá. Lebo to nie je slova, ne? Je to návrat. Nenaleď, Kaťo, nenaleď. Ruka. Ty kokos. Je to možné, však toto... Ale to bola taká... Chalani, čo to Lepšie kopeme? trocha! Však tam stojíš! Vyjdeš, Alesko, vydýchaj si to šíle. Out. Pol metra za autom. To je jedno, to je... Tam to pivo mi podajte. Ale nebojme sa ich, poď, hraj. Dobre, dobre. Domčo, poď. Dominik, to je zlá prihrávka. Ale však ho drží za auto, to je... Nezapíska ani bohovi. Neboj sa, nedaj sa. Domčo, hraj sám. Hraj sám, poď, poď hore, poď. Dopredu poď! Zrychlíme. Hero! Pozor, dávaj si posledný. Daj mu to už! Tak to nehrá. Nedávaj mu, nedávaj mu. Ale nes! Chalani, musíme ísť do pohybu vyššie. Dobre, daj! Daj tam gól už. Čo čeká, na čo? To je všetko strašne pomalu. Strašne pomalu. Ešte ide aj ďalej. Ránu traf. Obiehame. Sú strašne blízko, však čo to má ako kopnúť? Nevím, čo je za rozhodcu. Ja neviem, však oni sú tam 2 metre od lobdy, 3. Daj mu to naspäť. Ruky. Nedáš, Domčo, nedáš. Necúvajte všetci, necúvajte. Miško, musíš. Miško, ty poď. Ja celého hrať celý. David, ale pýtaj si tú lopku, daj! Daj troška života. Pýtaj si ju, raj! Poď von. Von. Dobre, máme. Pozri sa, ten na nikto nepíska.
Poď, poď. Poď. Ale nestrať. Už to bolo ďaleko. Dobre, naša. Poďme Trenčík, chalani, skúsme dať gól ešte. No. Výborne, Alex! Fauli! To ti musíme kričať už! Už sa zobud! Hej! Rozhodne sa spamätaj trošku. Sa zobud! Proti hentomu to je obyčajná nula. Hento. To je normálne. Proti hentomu. Tak ale netreba na ňom klikať, to potom to nebude čakať. No čo, poď, vyvez to. Poď, Marek, poď. Nahrávaj to už. Pohádzte. Presne do ohra brankára! Kurva už. Nedáš. Peružo! Tačko, na nohu! Poď po nám! Výborná. Môžeš do ruky. Môžeš. To môžeš do brankára trafiť! Dobrý Máčo, dobre, pokračujeme! To je zvyknutý. Nemá komu, pozri sa, všetci stoja. Vítaj si ju! Poďme. Kapi, daj tam tú hlavu! Jela! Poď. No dobro. Čak, hoď si dal ty! David, pohyb Pekná lopta. Už dajme gól. Dovnútra chod. Poď, Vystrel, no! Pohádzte. Ja nevím, tá brána je malá. Treba díjeť pás, poriadal, nadé riešenie. Odporom už. Dobre, Adam, dobre. Potom čo, poď. Dobre, nevadí, chalani, dobre. No, dvaja ste. Marek. No. Nahraj to. Marek. Prečo to tlačíme? Dončo, poď, vyvez to. Out! Ale už mal byť skos. Dobrá, Zaki. Nič by sa nestalo, to nebolo. Pekná lopta. Adam, neboj sa. Mal dať nohu tam. Dominik, poď, zrýchli to. Maj hra. Poď. Málo. Poď do tej lopty. Nepozerala som. Peťo asi vstupuje. Bola aj Fejde, ešte len prichádzali Hodím to. Domino, to je slabé. Priamo nohu. Vítaj si Daj ju. mu. Pekná lopta. Daj. Donútra. Dominik tam ide. Daj do stredy. Škoda. No a poďme, Kali. Poď, Kajco, až do brány. Bravo! Dávaj. Holí!
No? Nie, ty sa nehľad, prosím ťa, na jeden Nie, Bratislava. Ty sa nehľad. Áno. Nie, vidíš, však nech bude kopať, ja to budem. Ešte trénovali, nie? A my sme celý deň doma. My! No. Neboj sa! No, dobre, tak ona tam si nepočúva to. Aj, no mám dole v bunde. Zajtra príde. Ale slíha si. Hraj! Zastav! Kto to ide kopať? Kajak. Keby si dal vyhľadať. Kto tam je? Poď. Je toto možné. Není pravda. A prečo nám to nevráti, tú lobdu? Poď po nom. Mareček, ešte hraj. To je ono. Boj! Daj mu dopredu to. Ježiš, to sú len toto nahrávky. Faul. Bravo! Skáče. To sú zlé nahrávky toto. Do kraja poď! A zrýchli. Ale lopta. Miško, do lopty. Dobre, Oli! Nesmieš na ňu čakať. Chytaj si, hraj! Pohybom! Hraj! Marek, nestôl. No! Faul. Ajde, gol. Ešte poď napadajú. Možno na ho! Poďme von! No, dopredu. Dobiehame! Aha. No! To treba kopať na bránu. Neveď na bránu. Na bránu, aby to tam tečúval dosť. Tak to strašne neodpad. Dobre, Paťo, nevadí. Poďme, Trenčín, zaberieme chalani ešte, poďme! Ty! Čak sa pohli tam! Razantne, bojuj! Chytaj si, hraj! Vyvítaj si pohybom! Nestráť! Dopredu! To sú zlé. Sú také nahrávky. Tak sám máš loptu! Dopredu hraj! Chalani, hrajte. Na druhého máš za sebou! Výborná, Miško, poď! Dobre, nevadí. Chalani, za sebou máte hráča. Výborne, ale máme! Vyperáme, Dobrá, Michal. Dominik, nechod tam. Poďme von! Faul! Je toto možné? Majo, kde si? Dobre, Alex. Veľký David ide. Si je tak podobný, jak ja.
Toto. Aj to tvoja. Tak. Do neho! Dobrá, Kubo. Chalani, pozor na to, poďme Trenčín, hráme. Dobre chalani, dobre je to, poďme. Chalani, ale do poše nemá komu hrať. Poď, na telo. To pískáš hned, kurník šlapa. Na telo obec. Nehaj. Tak bude teraz hovorí, že musí si zdeliť. To aj krokuje. Však predtým boli o polovicu bliže. To je špina. Ten rozhodca, čo? Ten Nitra hovoril, že keď nám bude pískať ten, že... Maj si hráča. Neboj sa obrany! Dominik, ty si cúvni trochu. Neboj sa jej! Dobre. Aj to hráča, Karik. Každý hráča. Len dajme gól. Pozor. Nemá komu. Ej, škoda. Faul. A teraz dáme gól. Uvidíš. Poď si, daj mu. Vyveď hore, nepúšťaj ho. Gól! Není! Čo pískal? Čo je? Čo za pískal, mi vysvetlí? Není, dobre, daj. Marek. Poď, Miško, poď. To sú také nahrávky. Preto máme rozpýtané, dobre chalani. Čo dal, Paťa na veho? Obsa! Tam bol obsa. Aha, ty prdel. V Bratislave sa obsajdy nepískajú. Benáky, výborná. Dobrá, chytí, dobre. Výborne, Dominik, poď. Vystrel. Už mu tam mal dávať. Dávaj lopty, ale čo to Marek? Potom takúto loptu mu dá. Dominik, nevyleď. Dobre. Marek, lepšie to hraj. Vítaj si ju. Že? Stojíme, Trenci. Že oproti minulému týždňu nehráme boječi. Daj mu to už. Penálta, nie? Není. Dopredu. Chalani, však si pýtajte, však ste jak nemi. Poď, Adam! To je ono, krásne. Miško, však si to preboha zastav. To nedá za 100. On sa to dá gól. 11 minút.